Po niekoľkých sociálne zameraných otázkach prišla na rad aj rómska problematika, ku ktorej Fico zaujal nekompromisné stanovisko. Rodinné prídavky obmedziť na 3 deti do budúcnosti, aby robenie detí, a ja to hovorím úplne natvrdo, aby robenie detí nebolo spôsobom obživy rómskych rodín a poďalšie, aby jednoducho si uvedomili aj títo ľudia, že sa na nich sťahujú rovnako práva a povinnosti ako na kohokoľvek iného. Ale takto sa musíme baviť aj v zahraničí. Nemôžeme prísť do zahraničia, do Nemecka, kde videli cigána len v červenej sukni tancovať, pretože tam žiadnych Rómov v podstate nemajú. Tam nemôžeme sa tváriť, že viete, my sme takí a my sme zli, že tým Rómom ubližujeme. Treba im to takto natvrdo povedať. Robia deti preto, lebo chcú peniaze. Ak nezastavíme populačný rast, tak tu máme o 10 rokov problém a týchto 1 milión Rómov sa pohne a pôjde k vám do Nemecka. Vtedy sa naplašia. Vtedy to začnú chápať. Toto je jediný spôsob komunikácie so západnou Európou. Len vtedy pochopí, o čo v podstate v tejto otázke ide. Chvíľkový potlesk predstavoval pre predstaviteľov novej strany hudbu budúcnosti, no na akú nôtu nám Smer zahrá, ak dosiahne uspokojivý počet miest v parlamente a akými prostriedkami dokáže zrealizovať svoje idei, to je možno otázne i pre samotného Fica a tým viac pre všetkých, čo poznajú zúfalo zodratú odvrátenú stránku predvolebného populizmu. Alebo že by po 10 rokoch konečne prišiel politik, ktorý vôbec nemyslí na seba?